Čaute bajkeri, dnes deň voľná od práce, treba to využiť ako inak. MTB výjazd, mierim na najvyšší taký panoramatický výhľad v Rajeckej doline, teda aspoň si to osobne myslím. Zatiaľ vám neprezradím, kde to je, vyzerá to tam nejako takto. Takže pomaličky vám prezradím niečo viac o tomto mieste, ako sa sem dostať a podobne. Takže teším sa a ako inak, poďme na to. Preletel som okolo gejzíra v Rajeckej lesnej. Pokračujem po žltej cyklotrase. Tento asfalt by vám mohol byť už aj celkom povedomý z predošlého videa. Nechajte sa prekvapiť, bude to stať naozaj za to. No a ja len dúfam, že sa mi to podarí pekne celé zdokumentovať, lebo SD kartu som nechal doma, takže mám nejakých 48 giga na to, aby som vám ponúkol dosť materiálu, čo je približne nejaká hodina 15 záberu, takže dúfam, že z toho vyťahnem čo najviac. Chvála Bohu, takých 75% možno tohto stúpania je takto v tieni, takže je to lepšie ako byť na slnku a piecť sa, lebo už na našom finálnom bode to bude dosť otvorené na každú stranu. Takže tam si slnečka užijeme až. No, tuto sme už boli, to poznáte. Minule sme pokračovali rovno. A teraz si to dáme hop. Takto doľava a pokračujeme smer Úplas. Krása toto. Milujem to ticho tých hôr a keď počujem iba, ako mi hučia tie balóny na tej šotoline. Niekedy, keď mám dlhšie cestiak, že nejaké 2-3 dní po sebe v rámci tréningu, potom prejdem takto na to MTBčko. Neviem, či to máte podobne, ale normálne až také zimomriavky mám.
Dorazili sme na náš prvý dnešný bod, to je sedlo pod Úplazom. Je tu aj takáto pekná lavička na sedenie. My sme prišli odtiaľ, smerujeme tam do toho stúpania na Jankovú. To už budeme priamo na hrebení a odtiaľ nás ešte čaká jeden bod a ten vám prezradím až tam. Takže sadám na bicykel a valím hore. Sa nám to celkom zrovnalo. Ale priemerný sklon, alebo sklon, ktorý mi tu teraz ukazuje, je 26%. Dobrým znakom je, že vidím oblohu, ako sa mi to pekne otvára, takže možno ešte 100 metrov a som tam. Stúpanie na Jankovú je za mnou, no a už mám len jednu možnosť. Ísť na skalky, to je náš dnešný bod. Odtiaľ Vričanské sedlo a naspäť do Rajskej Lesnej. Takže čaká nás teraz to príjemnejšie. Taký pekný hrebeň, trošku občas kopec, však ako klasika na hrebení. No ale tie výhľady potom budú stať za to. Zatiaľ to mám 21,5 km, 670 výškových, takže taká maratónska porcia na strednej trati niekde v polovici závodu. Toto je veľmi pekný zjazd. Nádhera toto, nádhera. Čo si prúčie? Práva. No, táto lúka nie je moc ľahká. Moje tepy sú na pretekovom závode momentálne.
Ale už vidím tu tie skalky. Ešte kúsok. Takto nejako to tu vyzerá. Čiže skalky 1191 metrov nad morom. Toto je panoráma na Martinskú stranu. Vzadu je Kľak. My budeme pokračovať rovno na Vričanské sedlo a ešte tie sľúbené výhľady. Takto nejako to vyzerá na tom najkrajšom mieste. Čiže skalky, vzadu Kľak. Teraz vybehnem na výhľad. No pekne môžeme vidieť Rajeckú dolinu a jej kopce. Dobre, a my pôjdeme touto cestou na Vričanské sedlo dole. Možno vám nestihnem dodať všetok materiál, čo dnes spracujem, lebo mám pri sebe len jednu baterku, teda vlastne ja mám iba jednu. A tá už je na oranžovej farbe, tak dúfam, že to vyjde. A ak nie, nezabudnite hodiť odber, like, možno napísať koment, ako sa vám toto video páčilo. A my sa uvidíme pri ďalšom videu. Skoro som zle odbočil. Sa nechá človek ľahko zlákať. No len aj tak musím nájsť tú správnu cestu, lebo bol som tu zatiaľ raz s kamarátom a tú odbočku sme netrafili. Ale ja si myslím, že to bude tadeto. Lebo on hovoril, že je to taký lesný chodníček, na ktorý treba ísť a ten ma dovedie na Zvážnicu. Tak som zvedavý, či to bude on. A, dobre. Nejaká lepšia cesta.
asi to je táto cesta, ktorú sme minule hľadali a nenašli, a nakoniec bicykle na chrbte. Á, dobre som. Baterka mi vydržala. Ja idem teraz pravdepodobne po zvážnici na sedlo Vajnár. To sme si minule ukazovali. Dúfam, že sa vám môj tip na výlet, alebo ako to nazvať, páčil. Nezabudnite dať odber, like, hodiť komentár. No a teším sa na ďalšie video a spoločné zážitky. Čaute!